Vážené obecenstvo, dovolte mi, aby ja teraz nahlásil nasledovný bod týmito slovami. Keď by ja mal tú zlatú rybičku, ktorá spĺňa tie tri žiadosti, tak by som si takto prijal. Človek môj tu bude. A prvá žiadosť, aby mal také šikovné prsty, ako čo má Vládko Halaj. To je prvá žiadosť. Druhá žiadosť, človek môj. To budem trochu neskromný. Tiež, aby mal toľko rokov. A ja mám už, Bože, nechcem sa chváliť, koľko, to je druhá. Nasleduje tá tretia, ktorá je nadviazaná. Aby som nespieval zapadá a zachodí slniečko, ale aby som spieval, ako je Vládko, už slniečko vychodí. Žiaľ Bohu, roky nadobúdajú rýchle, ale za to máme zámenu obrovskú virtuóza Pazinského Vladimíra Halaja, môjho dobrého kamaráta, ktorý vám zahrá skladbu Vittoriho Montiho, menuje sa Čardáš. Vládko, nech sa páči. Thank you.